Ahojte, milí turisti a turistky. Čaute. Mám taký nápad. Ty? Počúvam. Že by sme mohli navštíviť ten parádny chodník v Belianských Tatrách, na ktorom sa cítiš ako orol skalný, tatranský. Myslíš v korunách stromov? V Bachledovej doline? Presne ten. Ok, super nápad. Len... Čo? Si hovoril, že výšky nemusíš. Že sa ti točí hlava, či čo? No to áno, trochu. Aj keď... Na tomto chodníku sa ti zatočí akurát tak len z nádhery. Je fakt skvelý. A bezpečný. Dokonca ho bez problémov navštevujú aj babky či bábetka v kočíku. Kedy vyrážame? A tak dnes s Vladkom a mojou tetou cestujeme do obce Ždiar. Teda hneď na jej začiatku zabočíme do Bachledovej doliny. Čítal som, že možností je viacero. Hej! Pár parkovísk priamo či kúsok od Bachletky, z tých vzdialenejších premáva do strediska Kivadlová doprava. Alebo fajn prístup je aj z obce Malá Franková. Podotýkam, z druhej strany Pohoria. Či dokonca z obce Jezersko. Čiže môžeme sa otočiť, ak si chceš spraviť dlhšiu prechádzku. Nie. Ja len, aby aj poslucháči vedeli. Poslucháči, čím skôr vyrazíte, tým skôr zaparkujete. Teda bližšie. Jaj, to preto sme ráno tak skoro vstávali? No dobré ráno, pán knihomol nevyspatý. Ok, tak to som rád. Ok, ale šliapať budeme tak či tak. Konkrétne po žltom turistickom chodníku. Je to len necelé 3 kilometre. A kto by chcel, nemusí šliapať, ale sa na chodník korunami stromov odviezť lanovkou. A my nechceme? Jasné, že nechceme. My predsa chceme dýchať čerstvý tatranský vzduch. A... Počkať, aké je to tvoje čudné slovo? Jaj, už viem. Kochať sa. Kochať sa touto jedinečnou prírodou Spišskej Magúry. Keďže chodník sa nachádza práve na jej hrebení. Jasné, som si aj myslel. No a tak šliapeme. Tánička, ty si už počula niekoho hovoriť po goralsky? Ako? Po goralsky. Obec Ždiar, tá okolo ktorej sme išli, je veľmi známa týmto originálnym nárečím, ako aj parádnymi krojmi a neobyčajnou architektúrou. Tak som sa dočítal. Aha, hej, kroje sú nádherné. Plné motívov rastlín a zvierat z oblasti Belianských Tatier. Ale to nárečie... No, môžem sa spýtať tety. Možno pozná pár slov. Ok, ale goralská výslovnosť je vraj dosť ťažká. To fakt? A čo keby... Čo? Sme sa o tom presvedčili na vlastné uši. A aj našich poslucháčov. A zastavili sa v nej cestou domov. Som za. Rád by som totiž navštívil aj to ľudové múzeum. Ždiarsky dom. Bol vraj postavený podľa vzorov drevení z roku 1911 a 1914. Ok. Už len kúsok a... Chodník korunami stromov. Wow. No, je to fakt vysoko. Hej. Teta mi vravela, že tá väža je vysoká 30 metrov. 32. Presne 32 metrov. A samotný chodník je vo výške 24 metrov. Ok, to dám. Jasné, že to dáš. A tak sme si kúpili lístky. Tento chodník je totiž spoplatnený. A kráčame ponad koruny stromov. Tamto sú zase iné stromy. A najdlhší, ktorý podopiera chodník, má vraj až 25 metrov. Každopádne nachádzame sa v srdci druhovo pestrých lesov Pieninského národného parku. Ako nám prezrádzajú informačné tabule. Je to paráda. Sa cítim ako taká tatranská veverica. A ja ako taký skalný vír. Mimochodom, okrem kráčania a výhľadov si môžete vychutnať aj 6 spomínaných tabuľ, z ktorých sa dozviete kopec informácií o faune i flóre, či o živote lesov a ich ochrane.
A nie sú len také obyčajné. Hej, sú perfektné. A ozaj, Čo? vraj sú tu aj také zákutia, Aké zákutia? v rámci ktorých si môžeš vyskúšať udržať svoju rovnováhu, či akoby prechádzať ponad priepasť. Aha, no pokojne ich vyskúšaj, Tánička, ja... Ty sa už nevieš dočkať tej veže. Čo? No... Tak hor sa na ňu. Kto bude prvý hore? Tánička, počkaj. Aby bolo jasné, na veži samozrejme nebežíme. Aj keď mám pocit, že Tánička letí. Jasné, že letím. Hore nás totiž čaká sieť. Sieť? Aká sieť? Taká, ktorá preverí tvoju odvahu a budeš mať pocit, že si vo vzduchu. Jaj, no tak to ťa tu ja radšej počkám. Čo? Čo si? Vladko, Čo? nebuď labuť. Nie som. Vladko, tak ty sa môžeš spustiť dole skutočne parádnym tobogánom. Myslíš tým suchým tobogánom dlhým 67 metrov? Hej, No ešte lepšie. ale no tak. Veď ten tobogán je určený pre malých turistov. Teda nielen pre malých. Alebo si môžeš len tak vychutnať božské výhľady. Veď si sa chcel cítiť ako orol skalný. Či nie? A tak som napokon vyšliapal hore. A ten výhľad je neuveriteľný. Na štíty Belianských Tatier, Pieniny a Zamagúrie. Je to naozaj fantastický zážitok z vtáčej perspektívy. A to je čo za jazero? Jezerské jazero. Očarujúco tyrkysové, obkolesené tichom a lavičkami a vyhlásené za chránený prírodný výtvor. Dokonca v jeho vodách i okolí žijú vzácne druhy rastlín a živočíchov. Napríklad zriedkavé druhy rašeliníkov či mlok vrchovský aj karpatský. Fíha? A tamto? Niečo pre teba. Fakt? Náučný chodník. 2 okruhy. Môžeš hádať, čím sa živia lesné zvieratá. Alebo rozlišovať listy stromov, či komu patria zvieracie stopy. A dokonca, v rámci toho väčšieho okruhu, od výhľadkovej veže až k Jezerskému jazeru, spoznávať vtákov žijúcich v týchto lesoch. To naozaj? Kto bude prvý dole? No, u mňa zabodoval jednoznačne náučný chodník. V okolí stanovíšť nájdete totiž vtáčie búdky a tak môžete pozorovať vtáky skutočne zblízka. Fakt super. A ešte čosi. Nedaleko je aj staršia a nižšia, skrátka veľmi sympatická rozhľadňa. Len so 62 schodmi a dokonca zadarmo. Z ktorej uvidíte ždiar ako na dlani. Ozaj, čo ten ždiar? Nemôžeme tam ísť zajtra? Mne sa už točí zo všetkých tých fantastických zážitkov hlava. Som ti to vravela. A to si ešte nezažil dobrodružné lesné ihrisko. Jedno z najväčších detských prírodných ihrisk. Bobovú dráhu a fakt parádnu horskú cyklotrasu. Čože? Odpadávam. Ozaj, čo som si naštudoval? Neverím. Čo také? Vieš, ako sa po gorálsky povie jazero? Ako? Jožoro. Jožoro? A kráčať? Netuším. Krocač. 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 Tánička, už sa mi dnes nechce krocač, rád by som sa posadil na tú lavičku pri Jožore. Ako povieš. Tak do počutia na budúce, Milí turisti a turistky. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek. Od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.